Bolo to dokonalé. Tešil som sa, že som tam uviazol. Visiac na ľadovej stene v srdci zúriacich živlov. Vo výchrici nad lavínou. Oči vo fujavici som mal naplnené slzami. Našim plánom prvotným bolo v Tatrách urobiť reťazovku určitých stien. Chceli sme vzdať hold Stanislavskému. Si to možno troška stiažíme, že prelezieme tie jeho cesty na jeden záťah a v zimných podmienkach. Najväčším problém pri tých reťazovkách je fakt to počasie. V hlave máš strašne veľa scenárov, ako to všetko môže dopadnúť. Keď stále do psychiky narážal počasie, tak niekedy môže zísť z toho aj ďalšie problémy. Keď chceš jaziť tie pekné chvíle a pekné pocity, tak si podľa mňa musíš otrpieť niečo zlé, negatívne. Keď mi niekto tvrdí, že sa nebojí, tak možno troška aj klame. Treba dať do toho naozaj všetko, do toho lezenia. Možno kvôli tým pocitom, ktoré ani nevieš opísať poriadne. V hĺbke srdca každého horolezca je neoddeliteľný spoločník všetkých súbojov. Vášeň. Voláme to rôzne. Emócia, radosť z dobývania. Je to zvláštny pocit, kvôli ktorému sa oplatí veľa obetovať i vytrpieť. Tí, ktorí ho niekedy v sebe ucítili, vedia, o čom hovorím.